Môžete rozprávať. No takže ahojte, dneska si robíme videjko o tom, ako robíme maču. Ideme Mača latte, lebo už sme dlho neboli aktívni na YouTube. No takže dneska si robíme mača latte. Volám na Snapchate. Takže ti napísala. Zoa ide head. A zostáva nám tu jeden náš dobrý kamarát, ktorý je fajný vymyselník, no a my máme dokonca pokrik. Ideme ciky, caky, ciky, cak. Nie, Martin, teraz nie. Teraz nie. Dobre. No takže, bude to aj taký tutoriál pre tých, ktorí ešte nevedia, ako robiť maču. Ale celá výbava ako stojí 130 €. Nejako tak. 130? Hej, však si vravel 130. Nie, 130. Aha, tak 30 € stojí celá výbava. No, takže ako prvé, tak si musíme zavariť vodu na nejakých asi 60 stupňov Celzia, nejak teda, prepáčte sa z Martinové smrenie, len jeden spolužiak to má vtipný filter. Takže vy chvíľu počkajte, kým sa nám to zohreje. Takže máme to hotové. Máme tu špeciálnu mističku. Tak to vyzerá. My si práve teraz do nej ideme dať trošku z našej vodičky, ktorú sme si zohriali na pár stupňov. Na koľko? Na 60. Na 60 stupňov sme si ju zohriali. Potom tu musíme mať takúto špeciálnu vec. Ja nie som to ty mi vole. No potom si zoberieme mača prášok a ten pomocou znovu špeciálnej odmerky tak dáme do našej vody. Ale to je skoro všetko je spravené z bambusu. Tá odmerka je z bambusu. Vidíte? Neviem, či to vidíte. Ale je to proste z bambusu. Oci, môžeš mi pomôcť, lebo sa mi to vyvíja. Počkajte. Dobre, a keď to máme hotové, no tak môžeme si zobrať tú jednu špeciálnu vecičku. Takúto môžeme rovno aj umyť toto. No a to je tiež spravené z bambusu. Ty čo robíš, Lukáš? Však mača. Mača latte. No, teraz to už musíme zamixovať. A vyberieme si pohár rovno. Vyberieme si hociaký pohár. Nie, zoberiem to tú kockáku hlavnú. A potom si do toho dáme nejaký vybratý sirup. Je toho viac druhov, napríklad je toho, že čisto jahodový, potom je tam jahoda limetka, Martin. Je jeden taký set, kde je toho dosť. Nebudem hovoriť značku, lebo to nie je sponzorované. A najlepšie je si zrobiť spenené mlieko, lebo to je také ako keby lepšie. Ja si práve idem zrobiť to mlieko. Banana. No a zatiaľ tak my toto tu musíme zamixovať. Touto tu špeciálnou vecičkou. Môžete teraz chvíľku počkať. No a teraz, keď máme takto nádherne vymiešanú maču s horúcou vodou a pekne napenené mliečko, no tak vy chvíľku počkáte teraz.